To je kámo čistý, oný stretching. Zohrievačka. Hokejka. Krátka. Ferátka, úplne po piči. Máš masku? Oxygen? Hokejka. Kámo, dobre. Dobrý čas, podľa mňa si myslím. To je Miro Pečo, to je horský vodca. No, akože drsné. Hej. Matúš na druhej dĺžke si užíva. Celkom kompakt zatiaľ. Hej, dobre celkom, nie? Na chvíľu. Alebo aj nie. Á, pekne. Poď. Potiahni sa, poď hore. Postav to. Pekne. Dal som to bez háku. Krása. Takéto traverzie nemám rád. No. Ja nemusím. Citlivý je, neboj sa. Máš tam chyty. No. Keď Kubilozus by tu mohol zomrieť. No starý, čo tu ideme robiť, mi povedz? No, nájdi si, poď si. Boha. Poď si, ideš až. Tam máš dobrý chyt, teraz ideš do dobrého chytu, poď hore. Hore až. No, tam ho chyť. Pekne nohy si dávaj, dobre sú. No, krása. Dopravče. Žiadny stres som na druhom dožíval. Krásny expo, kámo. Poď pekne. Tam sú chyty, hej, nájdi ich. Hore, aha, máš ešte vyššie nad pravou rukou tiež. Vyššie, vieš tam, hore až, neviem, či dočiahne, nemusíš popre vstupovať. A ideš do dobrých chytov, len tam hore, to je mega madlo. Dávaj. Wow. Krása. Drsné. Pekne. Asi ešte nebudem správny čas. Nula, istenie nula. Celkom som sa vychal aj tam. Hej.
Kurde, fix. Idem sa tu vytrtkať. To bol. Hej, hej. Si povieš, že po bodriku už máš vyhraté a... Mega. Kokos, mega. No nie, však ja. Aj sám pred sebou som sa zahambil. Sa bál, že to robiť. Pekne si dala. Krása. No sa vrátim do diania. Nočná mora. Pekne. Presne viem, kde koleno si dal, tam som si aj dal. Krása. Čo ty tu trepeš, že si ty trojkár, ty kokos, tu pučí, pozeraj na ňo. Ideš si v pohode, poď pekne. Poď. Toto bolo najťažšie, toto bolo ťažšie. Bolo to ťažké, no. Tam dole. To bolo ťažšie, jak ten spodný travers. Pekne. Pekne. Silný, silný. Si ty makať. Krása. Nice. Si makač, kámo. Popiť. No, neviem. Nice. Prisahám Bohu. Toto ma zase obťahli. Bože môj. Dobre. Starý môj, zlatý môj. Krása. Nestúpili sme. Jedný najväčší stien.
Pičúka. Krása, krása. Bravo! Yes. Asi balím vám. Zadaš. Čo ste išli? Hokejku. Bravo. Ďakujeme pekne. 40 rokmi som išiel. No ja som 10 rokov o nej snívam, konečne som našiel niekoho, kto by to sa mi vylezol. Bravo. A vy ste si šli normálkou? Či ste si šli lanovkou? My šli lanovkou. Hej. Za mladá sme chodili hokejkou. Už teraz Teraz lanovkou.